No a vyzerá to veľmi pekne rozbehnutý útok. $18,205 na ľavej strane rýchlejší, 17,446, 17,446 ľavej strany a 18,205 zo strany pravej. Na stupni víťazov sa nám v ženskej kategórii nič nemení, každopádne to bol jeden z tých lepších časov, ktorý sme dnes videli a už máme uzavretú aj ženskú kategóriu, takže už uvidíme len dorastencov a dorastenky. Dorastenci prídu z Pšurnovíc, no a tí vlastne vyhrali v Dolnom Hričove. Takže v priebežnom poradí je to líder Severoslovenskej jaseckej ligy v kategórii dorast.